Vedeli ste, že existuje vykurovací systém, ktorý je tak jednoduchý a spoľahlivý, že sa na ňom prakticky nemá čo pokaziť? Áno, presne tak. A môže byť ideálnym riešením pre váš domov. Vykurovacia infrafólia značky Trivol sa skladá z uhlíkovej pasty chránenej odolnou PET fóliou, napájaná cez medenú zbernicu, ktorá je s uhlíkovou pastou prepojená špeciálnym strieborným pásikom v tvare rebríka. Táto technológia dokáže efektívne vykurovať váš domov. Či už ide o hlavný zdroj tepla, alebo len doplnkový. A to najlepšie? Je prakticky bezúdržbová a extrémne spoľahlivá. Pre všetkých, ktorí stávajú alebo rekonštruujú, je to riešenie, ktoré šetrí miesto a energiu. Chcete vedieť viac? Navštívte našu stránku www.trivolt.sk alebo nás navštívte v jednom z našich showroomov. Vedeli ste, že existuje vykurovací systém, ktorý je tak jednoduchý a spoľahlivý, že sa na ňom prakticky nemá čo pokaziť? Áno, presne tak. A môže byť ideálnym riešením pre váš domov. Vykurovacia infrafólia značky Trivol sa skladá z uhlíkovej pasty chránenej odolnou PET fóliou, napájaná cez medenú zbernicu, ktorá je s uhlíkovou pastou prepojená špeciálnym strieborným pásikom v tvare rebríka. Táto technológia dokáže efektívne vykurovať váš domov. Či už ide o hlavný zdroj tepla, alebo len doplnkový. A to najlepšie? Je prakticky bezúdržbová a extrémne spoľahlivá. Pre všetkých, ktorí stávajú alebo rekonštruujú, je to riešenie, ktoré šetrí miesto a energiu. Chcete vedieť viac? Navštívte našu stránku www.trivolt.sk alebo nás navštívte v jednom z našich showroomov.